Toto je vyjadrenie k zápasu medzi Federáciou Wing Chun Kuen a EVTO. Počúvajte ma, chlapci z EVTO. Ten zápas, ktorý sa stal a ktorom vy tvrdíte, že v ňom som ja prehral, čo je blbosť. Teraz si ho pozrite a uvidíte sami, jak to skončilo v skutočnosti, pretože zrejme ste sa zle pozerali. Ten zápas je od vás, ktorý so mnou bojoval, nebojoval štýlom Wing Chun alebo Wing Chun, ktorý vy, vaša stránka, tak strašne preferuje. Bojoval svojím štýlom zápasenia, pretože v to viac veril ako v štýlu Wing Chun. To je veľmi špatne. Ja som prišiel do vašej školy, prišiel som do vašej telocvične s tým slušne, že chcem si zatrénovať Wing Chun s nejakým vašim inštruktorom alebo učiteľom. Velice ste zápasiť nechceli a chceli ste, toto je náš gym a vy máte svoj gym, choďte si trénovať do svojho, v poriadku. Ale ja si chcem len zatrénovať Wing Chun, ja som neprišiel byť vás ani nič. Tí žiaci, ktorí tam boli so mnou, to boli moji žiaci a chceli sa len pozrieť. To, že to je na kamere, musí to byť na kamere práve pre vaše reakcie, ktoré ako vidia, ako teraz všetci vidia, sú veľmi skreslené. A ste tak zaslepení EVTO, že nepochopíte, aj keby som ho rozbil na kašu, že ten váš štýl je na hovno. Týmto teraz vyzývam všetkých z EVTO, všetkých, že si dám s ním, s jedným človekom od vás, zápas, alebo free fight, alebo čokoľvek ako chcete, vo štýle Wing Chun alebo vašom štýle Wing Chun, keď chcete s kamerou, keď chcete bez kamery, s dvoma svedkami z mojej strany, s dvoma svedkami z vašej strany. Keď budete s týmto súhlasiť, potom sa môžeme baviť o tom, kto je sráč a kto odišiel kvôli tomu, že vy ste tam začali volať policajtov a kvôli tomu, že ste sa hrali na veľmi nekompromisných a veľmi profesionálnych v tom, že nebojujete, robíte bojové umenie, tak bojujte. Prosím? To je súkromné. Poďte prosím, poprosím, tak nemôžem. Tak poďte prosím. To je tréning. Na jeho zvievače? Ja určite neviem. Môžeš to presne natáčať? Podľa mňa, slušne. Slušne. Poďš, akú máš kompaniu so sebou? Máš tú kameru. Keď si chceš zatrénovať, dojdi sám. Niekde inde. Ja viem pochopiť, že to? Proste, oni to jednoducho. Nie si to vykamerujú. Je to jednoducho. Toto je tvoj žim. My to trénujeme. Ty máš svoj žim, a tam máš ty. Proste tak nerobíš, to robíš takto. Takto? Čo by sa robilo? Ide si robiť ten. Ale my som to teraz robil. Nie, to robíš ty. Nepoď mi rovno, nebude sa o nejaký vietný zrob. Môžeme sa spraviť, môžeme sa učím sa. Daj si dovoľ. Nepotrebujem. Cvičte! Dávať od Wing Chunu. Dobre, posun sa nech To je žiadny Wing Chun. Dobre, posun sa nech svieti. Ešte sa vidí. No poď tu. Pojavuje sa ranina. Dobre? Napíšem mi za mňa, nesiahať.
Môžeš chodiť? Pozri sa, maj. Čo? Aj majú. Tak, neviem, tu máš tam niečo. Si žije, ne? Čo? Čo ti dávaj? Čo?